Viete čo, poviem vám, že mám dosť veľký problém hrať sa tu na youtuberku, lebo sama youtuberka nie som, som kurátorka a momentálne mám oklieštené možnosti, ako pracovať, akým jazykom ľuďom priblížiť výtvarné umenie, ale tak ja nie som človek, ktorý zúfa, skôr som človek, ktorý sa nadeja a teda verím, že sa pokúsim časom zlepšiť aj moje youtuberské skills. Aby ste boli v obraze, tak toto video natáčam na svoj mobil v detskej izbe mojich detí. Mobil mám položený na drevenom koníkovi, aby mi nespadol do kvetinača s bazalkou, ktorý je tiež druhým podstavcom tejto super prenosovej konštrukcie. A bazalku sme sadili v rámci aktivít homeschoolingu tento týždeň s mojimi synmi. No, tento môj prvý príspevok je vlastne príspevkom veľmi, veľmi jednoduchým. Je to príspevok o štvorci. Lebo v posledných dňoch možno oveľa viacej vnímame to, že si musíme stražiť svoj osobný priestor a musíme rešpektovať aj osobný priestor toho druhého. A v podstate je to taký štvorec, v ktorom my musíme fungovať. Ale v tých štvorcoch fungujeme v podstate celý život, len majú rôzne rámce a rôzne veľkosti. Dnes je teda najaktuálnejší ten štvorec, ktorý má rozmer 2x2 metre. Ja by som dnes aj rozprávala nielen o štvorcoch, ktoré majú rozmer 2x2 metra a nejakým spôsobom nás frustrujú a máme pocit, že nás obmedzujú na našej osobnej slobode, ale budem rozprávať o dvoch rôznych príkladov štvorca v umení. A tým prvým štvorcom je švédsky film The Square z roku 2017. Mnohí z vás ho poznáte, ale tí, čo ho nepoznáte, tak vám ho dávam do pozornosti. Aj napriek príšernej minutáži vyše 2 hodín sa ho oplatí vidieť a možno vám z časti zodpovie otázky, ktoré máte o prevádzke v súčasnom múzeu umenia. Takisto vám zodpovie aj to, kto je kurátor. V jednoduchosti len načrtnem, že kurátor alebo kurátorka, aby som bola genderovo aj vyrovnaná a vyvážená, tak kurátori sú ženy a muži. Častokrát práve kurátori sú špecificky tým, že nosia okuliare najlepšie s hrubým rámom. V slovenských reáliach často sú to kurátori, ktorí nosia okuliare s hrubým rámom a nie veľmi dobre padnúcim sakom, ale našťastie v tomto filme nefilmujú slovenských kurátorov, ale švédskych kurátorov, alebo dánskych kurátorov, alebo severských kurátorov. Takže si ho pozrite a myslím si, že sa celkom aj pobavíte, ale okrem toho, že sa pobavíte, tak film Square má aj takú jednu rovinu, alebo teda myšlienku, ktorú si dovolím tu nejakým spôsobom parafrázovať. A je to o tom, že teda, ak som už na začiatku hovorila tohto môjho toľku, že v živote žijeme v nejakom priestore štvorcov a v podstate v tých štvorcoch, ako žijeme, tak možno aj naražame na tie ďalšie štvorce. A som sa zamotala. Švédsky štvorec je útočiskom dôvery a starostlivosti a v jeho vnútri všetci zdieľame rovnaké práva a povinnosti a práve tento leitmotiv z tohto filmu sa dá aplikovať na celkovo naše nejaké rámce žitia, v ktorých my musíme fungovať a nielen v týchto časoch, ale v akýchkoľvek časoch. A práve tá téma štvorcovania je prítomná napríklad aj v diele slovenského výtvarníka Milana Bočkaja. Zbierka Nitrianskej galérie, od neho máme dielo Štvorec v priestore z roku 1984 a viac sa o tomto diele môžete dozvedieť v inom projekte Nitrianskej galérie
je to projekt virtuálnej galerie, kde moja kolegyňa Barbora Geržová napísala interpretáciu tohto diela. Takže teším sa a ja sa asi poskladám do štvorca, však ja neviem vôbec YouTubeovať. Čaute.